že bola ocenená moja dlhoročná trenerská práca a dostal som sa do klubu Sieň Slávy. Na tomto mieste by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí mi pomohli a so mnou spolupracovali. Chcel by som sa poďakovať všetkým hráčom, s ktorými som spolupracoval. Chcel by som sa poďakovať všetkým trénerom, kolektívu trénerov Národného tenisového centra, Slovenskému tenisovému zväzu, ktorý vytvoril výborné podmienky na tréning. Chcel by som sa osobne poďakovať aj pánovi profesorovi Bleskovi, ktorý tu žiaľ nie je medzi nami. Bol to výborný ľahkoatletický tréner a odborník, ktorý ma veľa naučil a s ktorým som spolupracoval niekoľko rokov. Samozrejme, v neposlednej rade by som sa chcel poďakovať aj mojej manželke, ktorej si nesmierne vážim jej toleranciu a samozrejme mi vytvárala veľmi dobré rodinné zázemie. Teší ma, že v klube Siene Slávy sú aj moji bývalí zverenci Karol Kučera, Dominik Hrbatý a Henrieta Naďová. Tenis mi priniesol veľa vecí, sklamaní, aj úspechov, radosť, ale stále ma to baví a stále s tým tenisom žije. Aj v súčasnosti sa venujem mladým hráčom, ktorí sú veľmi nájemní, pracovití a verím, že